Po vstupe sovietských vojsk na územie Československa v auguste 1968 sa krajina od základu zmenila. Po slobodných 60. rokoch a politike socializmu s ľudskou tvárou prichádzajú roky 70., ktoré charakterizuje predovšetkým tvrdá normalizačná politika komunistickej strany. V krajine je opäť atmosféra strachu a úzkosti a ľudia neustále cítia ohrozenie zo strany spoločnosti. V tom čase sa v malej obci blízko Bratislavy stal príšerný a nezmyselný zločin, ktorý si nik z blízkych nevedel vysvetliť. Vonkajší motív páchateľa bola pomsta a protest proti spoločnosti. Ale dôvody vraždy v skutočnosti nemali politické pozadie. Rodina p***ovcov žila v rodinnom dome v mestečku Cífer. Tak ako je to v rómskej komunite zvykom, dom obývalo niekoľko generácií. Otec Oliver s manželkou, jeho synovia s rodinami. Mladší syn 25-ročný Milan so svojou mladou ženou Margitou a malým synčekom. V dome niekedy prebýval aj ich bratranec. Rodina mala v susedstve dobrú povesť. Vždy držali pohromade, boli považovaní za slušných ľudí a mladá nevesta Margita sa vzorne starala o svojho prvorodeného syna Juraja. Len jej muž Milan bol odmala problémové dieťa a posledné roky si rád vypil. Ale v zamestnaní ho považovali za dobrého pracovníka a kamaráta. Milan pracoval v Bratislave. Každé ráno dochádzal z Cífera do mesta a stávalo sa, že smerom z práce domov sa zastavil aj s kolegami v krčme. Vtedy si vypil viac a prišiel domov až v noci. Keď bol opitý, mal sklony k agresii a Margita sa mu vtedy neopovážila v ničom odporovať. Dohovárala mu, aby prestal piť a myslel viac na rodinu. Milan mal odjakživa prchkú povahu. Stalo sa, že manželku pri hádke udrel, ale ich škriepky sa vždy skončili zmierením. Ale Milan pokračoval v pití a pil stále viac. Leto roku 1971. Milan šiel s kamarátmi do krčmy ako každý večer po práci. Ale toto posedenie pri pive sa mu malo stať osudným. Bol 23. júl. Milan odchádzal z práce a zberal sa domov, keď ho kolegovia pozvali na pohárik. Aj keď Milan sľúbil svojej žene, že sa bude vyhýbať pitkám, predsa len nechcel vyzerať pod papučou a prijal pozvanie. Bol teplý letný večer a zábava sa rozprúdila. Milan pil pivo za pivom, hodiny sa míňali a Milan úplne zabudol na čas. Margita so synom svojho muža čakala celú noc. O 4:00 hodine ráno Milana vyhodili na ulicu a už mu nik nechcel naliať. To ho naštvalo. V 70. rokoch bolo bežné, že mliekári nad ránom rozvážali po meste čerstvé mlieko v sklenených fľašiach. Keď Milan zbadal takúto roznášku, dobehol k vyloženému tovaru a v záchvate zúrivosti rozbil fľaše. Dohromady asi 40 fliaš s mliekom. Potom utiekol. Túlal sa ranným letným mestom, keď došiel na námestie do centra Bratislavy. Vyzliekol si šaty, porozhadzoval ich a začal pobiehať hore-dolu po námestí. Na okolo idúcich kričal a opzlo im nadával. Vykrikoval protikomunistické heslá, robil vulgárne gestá a kričal pritom "Nech žije Dubček". V okamihu prišli na námestie príslušníci verejnej bezpečnosti. Snažil sa utiecť. Ako bol opitý, potkol sa, vyvrtol si nohu, spadol a odviezli ho na záchytku. Na druhý deň ráno sa Milan ocitol na výsluchu. Nebol to jeho prvý problém s políciou. V roku 1965 bol obvinený z ublíženia na zdraví, keď sa zaplietol do bitky tiež pod vplyvom alkoholu. Milan síce od noci vytriezvel, ale stále nebol v stave uvedomiť si svoju vinu. Na niektoré úseky tej noci si ani nepamätal. Policajti s ním spísali zápisnicu a pustili ho domov. Neskôr vypovedal, že sa mu policajti počas výsluchu vyhrážali odňatím slobody až na 5 rokov. Od prvej chvíle, čo ho pustili z vyšetrovacej väzby, mal Milan pocit, že mu spoločnosť krivdí. 5 rokov za výtržníctvo, pri ktorom nebol nik zranený, je nepochybne veľa.
V ten deň prišiel domov a oznámil svojej manželke, že mu dali 5 rokov väzenia. Čakal iba na to, kedy mu príde list o nástupe na výkon trestu. Milan veril, že spoločnosť, ktorú reprezentovali komunisti, je k nemu nespravodlivá a odsúdila ho na neprimeraný trest a povzbudzoval sa v tom, že sa pomstí. O pár týždňov mu naozaj prišiel list, v ktorom mu súd oznamoval, že je obvinený z výtržníctva a bude predvolaný na súdne pojednávanie. O jeho treste ešte nemohlo byť zďaleka rozhodnuté. Podľa vtedajších právnych noriem mu za výtržníctvo mohla byť vymeraná finančná pokuta, prípadne podmienečný trest. Ale Milan si to neuvedomoval. Bral list ako konečné rozhodnutie. Predstavoval si, čo všetko bude musieť znášať vo väzení a ako bude jeho manželka s malým synčekom žiť bez neho. Nebudú mať kvôli nemu všade problémy, keď povedia, že otec rodiny je kriminálnik? Z čoho budú žiť a ako? Keď sa po rokoch vráti z väzenia, jeho syn už bude mať takmer 6 rokov a nebude svojho otca takmer poznať. Takéto úzkostné myšlienky mu blúdili hlavou. Ale najviac zo všetkého sa bál o svoju ženu. Je mladá a pekná. Je pravdepodobné, že na neho nebude 5 rokov čakať. Kým bude vo väzení, Margita si nájde niekoho iného. Muža, ktorý dobre zarába, je slušný, nemá problémy s políciou a ujde mu aj so synom. A Milan zostane sám. Pocity strachu v ňom burcovali hnev, agresiu a chuť po pomste. V jeho hlave vznikali hrôzostrašné plány. Svedkovia vypovedali, že Milan rozprával o obavách, že ho žena opustí. Otvorene hovoril, že radšej by svoju ženu aj dieťa zabil, než by ich mal nechať samých na pospas svetu. Ale jeho reči nik nebral vážne. A hádky medzi manželmi boli stále častejšie. Margita mu vyčítala agresivitu, nezáujem o rodinu a alkohol. Stále sa snažila zachraňovať rodinu. Ale on videl v jej výčitkách len to, že ho už nemiluje. Veril, že len čo ho odsúdia, hneď si nájde iného chlapa a utečie. V septembri 1971 sa Milanova agresia vystupňovala. Cestou z práce si ako zvyčajne vypil a doma sa začal s Margitou hádať. Kričal na ňu, aby sa neupovážila nájsť si iného muža. Radšej teba aj decko zabijem, než by som ja mal hniť v base a ty behať na slobode, kričal na Margitu. Keď sa upokojil, utiekla k svojej matke. Uprosila ju, aby tam mohla zostať na noc a neskôr jej porozprávala o tom, ako sa jej Milan vyhráža zabitím. U matky zostala niekoľko dní, kým za ňou Milan neprišiel a nezmierili sa. Vtedy jeho výbuchu nik neprikladal veľký význam. Bol opitý a strach z väzenia mu pomútil hlavu. Netušili, že táto posadnutosť a myšlienka na vyvraždenie rodiny Milana už neopustí. Znalci psychiatri uzavreli, že u Milana sa jednalo o poruchu osobnosti, to znamená psychopatiu, kde sa predpokladá, že tie trvalo abnormné črty s tým človekom sa tiahnu celý život. A čo sa týka tej formy psychopatie, sa jednalo u neho o explozívnu psychopatiu. To je taká porucha, pri ktorej sa ten človek vyznačuje takou veľkou výbušnosťou, najmä výbuchmi afektu hnevu, nezdržanlivosťou, egocentrickosťou, to znamená zvýšene sa snaží len o ubezpečenie a zabezpečenie vlastných potrieb a vlastných cieľov a samozrejme je s tým spojená aj zvýšená impulzivita a agresivita. Navyše sa zistilo, že sa jedná u neho o abuzus alkoholu, to znamená konzumoval nadmerne alkohol, hoci vedel, že ten alkohol mu škodí. Mal napríklad už skúsenosť, že spáchal trestný čin a bol vyšetrovaný pre trestný čin pod vplyvom alkoholu a napriek tomu v deň trestného činu vraždy sa znovu dostal pod vplyv alkoholu. 24. októbra 1971 sa Milan vybral ako každý deň do práce, ale nedošiel tam. Ráno prišiel na železničnú stanicu, stretol tam svojho spolupracovníka a na miesto práce si šli obaja sadnúť do staničného bufetu. Milan nevyzeral nejako rozrušený. O väzbe sa nebavili, len popíjali. Okolo obeda jeho kolega odišiel.
Keď sa jeho kolega vrátil okolo 17. hodiny do miestneho hostinca, zbadal, že Milan stále sedí a pije. Z hostinca odišiel okolo 18. hodiny. Cestou domov stretol Milan svoju sestru Zlaticu, ktorá mu oznámila, že na pošte má doporučenú zásielku zo súdu. Na to Milan nijako nereagoval. Prišiel domov asi okolo 18:30. V tom čase bola celá rodina pokope. Otec, matka, bratia, žena, syn aj bratranec na návšteve. Po príchode domov Margita manželovi zas pripomenula, že u nich bola ráno poštárka a doniesla mu doporučený úradný list. Musí si ho ísť na poštu vyzdvihnúť osobne. Milan predpokladal, že ide o list zo súdu, kde ho vyzývajú na nástup výkonu trestu, ale stále vyzeral pokojný. Šiel sa hrať so svojím malým synom. Potom si vzal večeru a vyšiel na dvor. Tam si sadol na klád, jedol a živo sa rozprával so svojím bratrancom. Nič nenasvedčovalo tomu, že už o pár minút sa stane tragédia. Potom mu vypadol z rúk tanier a rozbil sa. Vošiel s črepinami do domu. Manželka sa ho medzi rečou spýtala, či chce, aby šli po úradný list na poštu spoločne. Na to jej Milan neodpovedal a bez slova vyšiel. Vzal sekeru a vrátil sa. Nikto si nič nevšimol. Keď sa na neho manželka obrátila, povedal jej len: Gitka, to nemá cenu. Udrel ju sekerou po hlave, až spadla na zem. Žena vykríkla a začala zúfalo kričať a volať o pomoc. Celej rodine chvíľu trvalo, kým pochopili, že krik ženy vychádza z izby. Milan sekerou udrel svoju ženu celkovo asi 8 až 10 krát do oblasti hlavy. Silnými údermi jej zlomil všetky kosti hlavy a tváre. Niekoľkokrát jej zaťal do čelustí a hrudníka. Sekerou jej doslova rozmliaždil hlavu. Žena bola na mieste mŕtva. Tomu nestačilo. Potom sa otočil k postielke s 8-mesačným bábätkom, ktoré plakalo, a udrel ho poriskom sekery do čela takou silou, že mu rozdrvil lebku. Vtedy dobehla celá rodina. Dvere do izby boli zamknuté. Čo tam robíš? Kričal Milanov brat a bratranec. Na čo Milan odpovedal: zabíjam. Oliver bežal po druhú sekeru a pomocou nej dvere rozbil. Keď sa im podarilo dvere otvoriť, uvideli príšerný obraz. Milan so sekerou v ruke udieral synčeka do oblasti krku. Vtedy sa na neho vrhol bratranec a sekeru mu vytrhol z ruky. Ale už bolo neskoro. Hlavu chlapčeka takmer oddelil od telíčka. Brat bežal po políciu a lekára. Milan zostal s mŕtvolami sám. Namáčal si ruky do krvi svojej ženy a syna a začal písať po stene nápisy. Na dvere napísal: komunisti. Nad posteľ, kde ležali mŕtvoli: hovedá komunisti. Na zrkadlo: preto som zabil ženu, Jura. A vedľa napísal: smrť. Potom si sadol, zapálil si cigaretu a tak čakal na políciu.
Stáva sa aj v tomto prípade, že tak bolo, že niekto potrebuje zanechať nejaké stopy na mieste činu páchateľ a nejaké, ktoré buď sú ako keby jeho podpisom, napríklad pri sériových páchateľov je známe, že niekedy nechávajú také typické ako keby značky, symboly po sebe na mieste činu, alebo ako je to v tomto prípade pravdepodobnejšie, nejaké vysvetlenie toho, prečo také niečo urobil. A samozrejme v tom rozrušení a v celom tom dramatickej inštalácii toho celého potom píše napríklad krvou. A on podľa toho nápisu napísal, že zabil ženu a Jura, to bolo jeho syna, pretože ho komunisti, ako on označoval celý ten policajný systém, prenasledovali. Čiže on sa vlastne bezprostredne po čine už vlastne tým nápisom keby priznal k tomu, že zabil nielen svoju manželku, ale aj syna. Na prvom výsluchu sa Milan priznal k obom vraždám a detailne popísal, ako ich vykonal. Tvrdil, že jediný motív bol jeho strach, čo bude s rodinou, ak jeho zavrú na 5 rokov. Tvrdil, že o zabití manželky a syna uvažoval už dlhšie a ani sa tým netajil. Keď mu sestra a žena povedali, že na pošte má list zo súdu, to rozhodlo. Psychológovia a psychiatri pátrali po príčinách nezmyselnej dvojnásobnej brutálnej popravy. Po odborných vyšetreniach sa zistilo, že Milan trpí temporálnou epilepsiou, o čom on ani nik z rodiny nevedel. Temporálna epilepsia je taký zvláštny druh epilepsie. Na rozdiel od tej, ktorá je laickejšie známejšia, kde ten postihnutý upadne do bezvedomia a telo mu záchvatia krče a také napätie zvýšené, tak u temporálnej epilepsie, ktorá svoj názov dostala podľa toho, že sa zistí také ložisko tej epilepsie práve v tej spánkovej oblasti, tak u tejto epilepsie tie záchvaty prebiehajú iným spôsobom. Tam ide o takú kvalitatívnu poruchu vedomia, pri ktorej ten človek sa navonok správa ako keby účelne, to znamená pohybuje sa, niekedy aj komunikuje, ale často to jeho správanie ako keby nemalo motiváciu. Napríklad správa sa agresívne, ale chýba tomu nejaké zmysluplné pozadie. Psychiatrické vyšetrenia nepotvrdili ani žiadnu duševnú chorobu. Milan bol síce pri vraždení opitý, ale nie tak, ako sa to snažil polícii nahovoriť. Znalci mu našli v krvi 1,75 promile alkoholu, čo je stredný stupeň opitosti. Znalci psychiatri vo svojich záveroch konštatovali zníženú ovládaciu schopnosť. Tá znížená ovládacia schopnosť súvisela s tou jeho poruchou osobnosti, s tou explozívnou psychopátiou a preto vlastne sa u neho aj konštatovala znížená príčetnosť. Ovšem znížená príčetnosť je taký právny záver, ktorý toho človeka nezbavuje trestnej zodpovednosti, to znamená, on nemá duševnú poruchu, pre ktorú by bol trestne zodpovedný, ale súd to môže zvážiť napríklad, keď navrhuje výšku trestu, alebo napríklad súd na základe takýchto záverov môže navrhnúť ochrannú liečbu. Problém samozrejme v tomto prípade je, že znalci pripustili, že ten prvý trestný čin, ten trestný čin výtržníctva, keď v podnapitom stave na námestí napred porozbíjal nejaké fľaše s mliekom, potom sa vyzliekal, mal konflikt s policajtom, že tento prvý trestný čin mohol byť v nejakom stave epileptického záchvatu, tej temporálnej epilepsie. Ale ten druhý trestný čin vraždy, u tohto to vylúčili. Najmä preto, že on tvrdil, že na trestný čin si pamätá, relatívne podrobne o ňom vypovedal, aj keď samozrejme na záver zmenil tú svoju výpoveď. A u takého epileptického záchvatu predpokladáme úplnú amnéziu, to znamená úplný výpadok pamäti na to, čo človek prežil. Všetko vyzeralo uzatvorené a vysvetlené. Ale na súdnom pojednávaní sa stal ešte jeden zvrat. Pred súdom Milan odvolal svoje predošlé výpovede a pozmenil vysvetlenie, čo a ako sa v ten deň stalo. Tvrdil, že do domu šiel bez sekery. Keď vošiel do izby, jeho žena mala krvavé šaty, podávala mu sekeru so slovami "Teraz zabij ty mňa". Potom si všimol, že synček je mŕtvy a pochopil, že ho Margita zabila. Tak vzal sekeru a ženu z hnevu nad jej skutkom zabil. Nápisy krvou, v ktorých píše, že zabil ženu, Jura, vraj nemyslel vážne. Pozoruhodné je, ako zmenili výpovede svedkovia, to boli jeho príbuzní brat, otec, matka,
ktorí napred tvrdili, že keď vtrhli do miestnosti, odkiaľ počuli ten hluk, ten lomos toho zápasu, tak napred tvrdili, že videli tohto obvineného, ako stojí nad detskou postielkou s krvavou sekerou a zaháňa sa opäť na to dieťa. Neskôr svoju výpoveď zmenili a brat tvrdil, že ešte za dverami, predtým ako vtrhli do miestnosti, počul svojho brata, ako vykrikuje na manželku, prečo si to urobila. Čiže oni sa snažili potom svojimi výpovedami pravdepodobne podporiť tú jeho novú verziu toho trestného činu. Všetky tieto pozmenené výpovede sa ukázali ako nelogické a vykonštruované. Niektoré detaily im unikali a nezhodovali sa. Niekto tvrdil, že dieťa bolo na posteli, niekto tvrdil, že dieťa bolo na zemi. Margita nemala žiaden motív na to, aby zabíjala svojho syna. Všetci svedkovia vypovedali, že Milan sa dlho vyhrážal zabitím svojej rodiny. Prečo by sa Milan niekoľkokrát priznal dobrovoľne k 2 vraždám, rovnako aj jeho rodina to potvrdila, keď to nebola pravda? Milan bol napokon uznaný vinným z dvojnásobnej, brutálnej, absurdnej a zbytočnej vraždy svojej manželky a dieťaťa. Ani svedectvá jeho otca a brata mu už nepomohli. Zabil svoju rodinu v strachu a žiarlivosti, ale i z túžby po pomste spoločnosti. Psychopatická osobnosť u neho naplno prepukla a hneď sa aj zrealizovala tým najkrutejším spôsobom. Ak bol schopný kvôli takej malichernej pohnútke zabiť svojich najdrahších, čo by v budúcnosti hrozilo cudzím ľuďom, pokiaľ by sa s ním dostali do konfliktu? Znalci posúdili, že Milan je veľmi nebezpečný pre spoločnosť a nejestvuje takmer žiadna šanca, že by sa jeho psychopatické sklony časom zmiernili. Práve naopak, táto vražda mohla byť začiatkom sériových vraždení. V liste, kvôli ktorému vraždil, napokon nestálo nič, len predvolanie na súd. Znalecký posudok pripravil ešte jedno prekvapenie. Milan si na júlovú noc, kedy nahý behal po námestí, nepamätal. Ako píše znalecký posudok, bolo to spôsobené tým, že konal v epileptickom záchvate a nebol schopný svoje konanie ovládať. Teda nebol začím plne zodpovedný. A obžalobu za výtržníctvo, ktorej sa Milan tak bál, súd napokon zamietol. Kvôli strachu z trestu za výtržníctvo vraždil. A v roku 1972 ho odsúdili na trest smrti. Neskôr mu bol tento trest zmiernený. Návrat človeka z takéhoto dlhodobého výkonu trestu je vždy veľmi komplikovaný. Niekedy hovoríme o takej jednostrannej priepustnosti bariéry, že človek sa ľahko dostane na tú druhú stranu do výkonu trestu, ale späť do spoločnosti je ten návrat ťažký. A paradoxne práve spoločenstvo, do ktorého sa vrátil, je asi tolerantnejšie a prijalo ho späť. To znamená, dokonca niekedy v rómskej komunite aj človek, ktorý si odpíkal dlhodobý výkon trestu, keby stúpol na vážnosti, pretože dokázal svoju nezdolnosť, svoju tvrdosť. Čiže pravdepodobne to, že rodičia aj brat mali také silné citové väzby k nemu, ale aj tieto etnické zvláštnosti spôsobili, že on nemal až také veľké problémy pri návrate späť, ako majú mnohí iní, ktorí sa vracajú z dlhodobých výkonov trestu.